Nedarí sa ti v živote a často rozmýšľaš nad tým, aké by to bolo mať všetko, po čom túžiš. Máš prácu, ktorá ťa nebaví a výplatu, s ktorou už ani nevieš pokryť svoje základné výdavky. Nemáš žiadnych kamarátov, ale už dlhé roky si nevieš nájsť vzťah. Trpíš depresiami a väčšinu tvojho voľného času tráviš sám pozeraním Netflixu a hraním videohier. Nezúfaj, mám pre teba riešenie. Manifestácia! Pomocou efektívnych manifestačných techník ťa naučím len za pár hodín, ako si pritiahnuť do života všetko, po čom tvoja zblbnutá myseľ túži. Auta, domy, krásne ženy, vysnívaná kariéra. Toto všetko môžeš mať len pomocou sily tvojej mysle. Myšlienky zmotňujú. Volaj na toto číslo a získaš môj zbytočne predražený kurz za 999,99 €, kde ťa nenaučím nič nové, ale za to ťa presvedčím, že len pomocou sily myšlienok si k sebe dokážeš pritiahnuť veci, ktoré sú pre tvoj osobnostný rast aj tak zbytočné. Manifestácia. Nebude ti môj kurz fungovať? Nezúfaj. Mojimi manipulatívnymi technikami ťa presvedčím, že je to len tvoja chyba a predám ti ďalší zbytočný bonusový kurz, kde budem hovoriť stále o tom istom, ale vety sformulujem trocha inak. Manifestácia. Ak zavoláš i hneď, tak tento kurz dostaneš len za 299,99 €. Wow! Áno, počuješ správne. Tak neváhaj a naplň moje vrecka s peniazmi, ktoré si s veľkou pravdepodobnosťou požičiaš, lebo tieto kurzy sú drahé. A pamätaj, že tá najlepšia investícia je, keď investuješ do seba. Jaj, bože môj! Jaj, bože môj! Nejak takto sa pozerám na každého manifestačného guru, ktorý sa mi objaví na sponzorovaných príspevkoch na rôznych sociálnych sieťach. V tomto videu si povieme o tom, prečo si myslím, že manifestácia je ten posledný krok v svojom osobnostnom raste a prečo tieto manifestačné techniky väčšinou ľuďom nefungujú a v niektorých prípadoch dokážu byť dokonca neprospešné. Na to, aby sme túto problematiku manifestácie naozaj pochopili, musíme najprv dôkladne pochopiť, ako realita v tomto svete, v ktorom momentálne žijeme, funguje. Momentálne žijeme v realite, ktorá funguje na báze zrkadlenia. To znamená, že celý náš vnútorný priestor, ktorý pozostáva z našich myšlienok, pocitov, emócií, názorov a presvedčení o živote, vytvára a projektuje externú realitu okolo nás. Myšlienky zhmotňujú. Tu sa budeme držať pevne nohami na zemi, keďže to nechcem zbytočne romantizovať a nie je v mojom záujme ti predávať utopickú ideológiu a hovoriť, že dokážeš z ničoho manifestovať a zhmotniť nejaký objekt v tejto sekunde pred tvojimi očami. V praxi to skôr znamená, že pred hociakou akciou tejto hmotnej realite, ktorú sa rozhodneš spraviť, musí najskôr vzniknúť myšlienka. Keď chcem napríklad pohnúť rukou, tak najprv musím pomyslieť na to, kde a ako to rukou chcem vôbec pohnúť. Alebo napríklad, keď chcem ja, ako Mr. Sator, spraviť nové video, tak najprv sa musím zamyslieť nad tým, o čom budem hovoriť, kde to video chcem natáčať, ako to budem strihať, ešte predtým, ako to samotné video vznikne. Myslím si, že takéto základné definovanie fungovania našej reality nie je pre teba nič nové, ale ako sa vraví, opakovanie je matka múdrosti. Rád by som ešte zostal pri slove zmotňovanie, alebo možno ešte lepšie povedané tvorenie reality pomocou myšlienok. Viem, že po väčšinou sa títo manifestační kouči snažia romantizovať toto učenie a presvedčať ľudí, že z ničoho vytvárame niečo, že sme vo svojej podstate ako nejakí čarodeji, ktorí pomocou myšlienok manifestujú svoju realitu a tvrdia, že ich auta, domy a kariéry sa im doslova zmotnili pred ich očami. Aj keď to znie veľmi pekne a vo svojej podstate je to len hra so slovami, tak pre mňa je veľmi podstatné, aby si pochopil manifestáciu bez žiadnych zbytočných omáčok alebo polopravd. Slová ako zmotňovanie a vytváranie môžu byť v tomto kontexte trocha zavádzajúce. My ako ľudské bytosti nezmotňujeme konečný cieľ, ako napríklad vzťah, prácu a peniaze, ale skôr priťahujeme príležitosti a situácie, ktoré nám umožnia sa dostať ku nášmu vysnívanému cieľu. Čiže, ak sebe držíš myšlienku, že chceš byť úspešný podnikateľ, ale momentálne nemáš svoj vlastný biznis, si nezamestnaný a bez peňazí, tak pomocou myšlienky úspešného podnikateľa začneš priťahovať do svojho života nástroje, skúsenosti a ľudí, ktorí ti budú dávať príležitosť sa posunúť ku svojmu cieľu o krok bližšie. Vo svojej podstate nevytváraš z ničoho niečo, ale skôr zrkadluješ svoj vnútorný priestor.
ktorý pozostáva z tejto myšlienky stať sa úspešným podnikateľom. Ty si týchto ľudí ani skúsenosti nevytvoril. Oni tam už boli, len si ich sebe priťahol. Lebo na základe tvojho vnútorného priestoru sa začala zrkadliť tvoja externá realita. Hovorím to hlavne preto, lebo keď niekedy pozerám príspevky na sociálnych sieťach delulu spirituálnych nadšencov, kde píšu, že dnes som si len tak zmotnila krásnu večeru s mojimi kamarátkami, alebo že manifestoval som si tento nádherný hotel s krásnym výhľadom, tak niekedy to môže pôsobiť dojmom, že títo ľudia ovládajú hunga bunga mágiu a zmotňujú veci pred ich očami. Myslím si, že je zdravšie a takisto aj praktickejšie sa na to pozerať bez žiadneho filtra a priznať si, že si tieto skúsenosti len priťahli svojim vnútorným priestorom a podstúpili reálne a hmatateľné akcie na to, aby sa ich myšlienka zmotnila. Na to, aby si mala krásnu večeru s kamarátkami, tak im musíš najprv zavolať. Musíte navariť a takisto mať v sebe zámer vytvoriť pokojnú a radostnú atmosféru. Takisto hotel s krásnym výhľadom sa nedá len tak zmotniť, ten hotel tam už dávno stál. Len si ho k sebe priťahol. Žiadna mágia zmotňovania, takto proste funguje život. Ja viem, nepovedal som ti zatiaľ nič nové. Na základe frekvenčnej stopy myšlienky, ktorú máš vo svojom vnútornom priestore, si odzrkadlíš a teda pritiahneš skúsenosti v tvojej externej realite, ktoré budú odrážať frekvenciu tvojej myšlienky. To je zákon príťažlivosti a týmto zákonom sa riadi aj učenie manifestácie. Túto teóriu nevyvraciam, práve naopak potvrdzujem ju. Bod, v ktorom títo manifestační kouči zlyhávajú, je ten, že sa nezaoberajú tým, ako a prečo v našom vedomí vznikajú myšlienky a tvrdia, že pokiaľ máš negatívne alebo nežiaduce myšlienky, stačí ich zahodiť a nahradiť pozitívnymi myšlienkami, ktoré ti vytvoria tvoju vysnívanú realitu. Bože, ako si prajem, že by to bolo tak jednoduché. Na to, aby sme do hĺbky začali chápať zrkadlenie nášho vnútorného sveta do našej externej reality, musíme si zadefinovať pojmy ako vedomie a podvedomie. Vedomie pozostáva z našich myšlienok, činov, poznaní, ktoré vieme veľmi ľahko identifikovať a prisvojiť si. Ako napríklad to, že som si vedomý toho, že na základe mojich myšlienok si vedome vytváram videá, ktoré sú spojené so sebarozvojom a spiritualitou. Dokážem ich pomocou môjho vedomia rozpoznať, prisvojiť si ich a efektívne využívať môj prospech. Toto je vedomie, pretože som si toho vedomý. Avšak podvedomie je skôr o automatických akciách a reakciách, ktoré sú sprevádzané myšlienkami, ktoré si bez sústredenej pozornosti nevšimneme a na rozdiel od našej vedomej časti tieto myšlienky si neprisvojujeme, ale skôr potlačame. Povieme si príklad. Počas Peťovho detstva ho nikto nebral vážne až do bodu, keď sa nahneval a začal po ľuďoch kričať. Lebo pochopil, že pokiaľ nepoužije hnev pri komunikácii s jeho okolím, tak ľudia ho jednoducho počúvať nebudú. Tým, že Peter v takom prostredí vyrastal, tak si automaticky vytvoril vzorec, ktorý má za následok to, že keď od druhých ľudí niečo chce alebo potrebuje, tak na to vedome používa hnev, aby ho ľudia naozaj vypočuli. Nervákov nemá nikto rád, preto si tento myšlienkový vzorec v sebe potlačil a neprisvojil, čiže uložil do podvedomia. V momente, keď mu niekto povie, že je nervák, tak jeho automatická podvedomá reakcia je sprevádzaná len ďalším hnevom, ktorý si ani sám neuvedomuje. Čože? Ja som nervák? Veď ja som jeden zlatý človek. Podvedomá reakcia. Aj keď v našom podvedomí sú skryté naše myšlienkové vzorce, ktoré sme v minulosti potlačili a nie sme si ich vedomí, tak stále v našom vnútornom priestore sú a tým pádom vytvárajú našu externú realitu. Príklad s Peťom, ktorý je nervák. A napriek tomu, že Peter si chce manifestovať kľudný a pokojný vzťah, tak stále si ku sebe priťahuje partnerky, ktoré ňom vzbudzujú emócie hnevu. Aj napriek tomu, že sa snaží myslieť na to, aké by to bolo žiť v harmonickom vzťahu, tak jeho vnútorný svet je stále presvedčený, že na to, aby ho bral niekto vážne, musí pri komunikácii používať hnev. No a presne pri tomto bode zlyhávajú skoro všetky manifestačné techniky. Pretože tieto techniky sú väčšinou zamerané na vedomú časť nášho bytia. Všetky negatívne myšlienky zahoď a mysli už len pozitívne a vytvorí si realitu, po ktorej túžiš. Lenže vec sa má tak, že všetky myšlienkové vzorce, ktoré sú skryté v našom podvedomí, ktoré si neuvedomujeme, sú stále tam. Oni nikde nezmiznú a takisto sa nedajú zničiť.
Dajú sa len pretransformovať, a to tak, že tieto nevedomé myšlienkové vzorce spravíme opäť vedomými. Na to, aby sme pochopili, ako vznikajú myšlienkové vzorce podvedomí, si musíme najprv definovať traumu. Trauma je silný a často dlhotrvajúci emočný šok a emočná bolesť spôsobená nepríjemným zážitkom. Keď sa povie slovo trauma, ľudia si pod týmto pojmom často predstavujú mimoriadne nepríjemné zážitky, ako napríklad tragické nehody, nečakané choroby alebo smrť blízkeho, znásilnenia a list pokračuje. Áno, toto všetko sú traumatické zážitky, ale definícia traumy sa neodvíja od intenzity externých zážitkov, ale skôr od intenzity subjektívnej emočnej bolesti každého jedinca. Pre niekoho môže byť traumatický zážitok to, že mu niekto v škôlke zobral cukrík bez jeho dovolenia, pre iného tá istá skúsenosť nemusí mať akýkoľvek dopad na jeho emočné rozpoloženie. Toto je pre mňa veľmi dôležité, aby si pochopil. Trauma nie je len o katastrofálnych scenároch. Nie je to žiadna súťaž o tom, kto to mal ťažšie a neexistuje externá objektívna definícia, čo môžeme klasifikovať za traumu. Na traumu sa môžeme pozerať ako na spektrum emočnej bolesti, niektoré sú bolestivejšie viac, niektoré zase menej, ale pokiaľ si zostal traumatizovaný, že ti niekto zobral tvoj cukrík v škôlke, tak stále to spadá pod kategóriu traumy. Aj keď sú ľudia, ktorí si zažili traumy typu ako napríklad nečakaná smrť blízkeho alebo znásilnenie. Každý človek na tejto planéte je jedinečný a reaguje na podnety externého sveta inak. Emócia je jeden z najzákladnejších nástrojov, ktoré pre svoj osobnostný rast máme. Je to náš vnútorný kompas, ktorý nás vedie za životom, ktorý chceme zažívať. Prečo chce byť niekto úspešný podnikateľ? Pretože emócia moci a slobody ho náplňa. Prečo niekto chce byť umelec? Pretože emócia vytvárania a ovplyvňovania druhých ľudí skrz umenie ho náplňa. Prečo chce mať niekto romantický vzťah? Pretože emócia lásky a intimity ho ťahá za touto túžbou. Ale emócie slúžia aj na to, aby nám ukázali aj to, čo nechceme. Niekto sa prihlási na športovú školu, ale hneď na to zistí, že športok nie je dobrý, nebaví ho to a nevie priniesť žiadnu hodnotu do svojho tímu. Vytvorí sa v ňom emócia menej cennosti a na základe tejto emócií sa rozhodne z tejto školy odísť a začne hľadať iné aktivity, ktoré by v ňom vzbudili emócie, ktoré sú pre neho príjemnejšie. Alebo si niekto zažije smrť blízkeho človeka a vznikne emócia smútku. Túto emóciu prežije, poplače si a uvedomí si, že chce tráviť viac času so svojimi blízkymi, ktorých ešte má. Pretože si uvedomil, že svojich blízkych bral ako za samozrejmosť. To znamená, že vo všetkých týchto prípadoch sa emócia precítila, zobrala sa z tejto emócie potrebná informácia pre náš osobný rast a týmto procesom sa táto emócia rozplynula. Na druhej strane, keď si prechádzame traumatickým zážitkom, tak emócia, ktorá v nás vznikne, má tak intenzívny náboj bolesti a je dokonca tak silná, že ju v tom okamihu odmietneme preciťovať a rozhodneme sa ju podvedome potlačiť. Preto si niektorí ľudia s traumatickými zážitkami nevedia rozpamätať na presné detaily daného zážitku, alebo dokonca si ho nepamätajú vôbec. Lenže háčik je v tom, že tieto emócie, ktoré vznikli počas traumy, nikam nezmizli a tým pádom sa nerozplynuli. Oni v nás stále sú a akumulujú sa. Tieto bolestivé emócie, ktoré sú skryté v našom podvedomí, vytvárajú myšlienkové vzorce, o ktorých ani nevieme, pretože sú v podvedomí. Čiže si ich nie sme vedomí. No a ako som na začiatku videa hovoril, žijeme v realite, ktorá funguje na báze zrkadlenia. To znamená, že všetko, čo sa deje v našom vnútornom priestore, sa odráža v našej externej realite. Čiže emócie, ktoré vznikli počas traumy a sú stále v našom podvedomí, vytvárajú negatívne myšlienky, ktoré následne tvoria našu realitu. Niektorí ľudia to nazývajú aj ako emočné bloky. Dáme si jeden zjednodušený a menej katastrofickejší príklad, ako sa naše myšlienkové vzorce ukladajú do podvedomia. Iveta vyrastala v rodine, v ktorej priorita na prvom mieste boli študijné výsledky. Preto sa Iveta snažila byť vzorný študent a domov nosila samé jednotky. Aj keď sa Iveta stále snažila plniť očakávania svojich rodičov skrz výborné akademické výsledky, tak jedného dňa sa zabudla pripraviť na písomku a dostala svoju prvú 5. Keď to oznámila svojmu otcovi, ktorý sa ku nej stále správal milo, tak jej otec sa rozhodol Ivetu potrestať fyzickým násilím.
Počas toho, ako ju otec bil, si Iveta prešla veľkou emočnou bolesťou, ktorá vznikla v bruchu v oblasti čakry solar plexus. Tým, že si prešla traumou, čo je vlastne neukončenie a nerozplynutie emočnej bolesti, tak túto emočnú stopu, ktorú si počas svojej bitky prežila, si aj ponechala a potlačila ju do podvedomia. Táto emočná stopa v jej bruchu začala vytvárať myšlienkové vzorce typu nie som dosť dobrá, som hlúpa, musím byť vo všetkom dokonalá, inak ma potrestajú. Keďže vyrastala v rodine, kde sa hlúposť a nedokonalosť netolerovalo, potrebovala si vytvoriť vo svojom vnútri obraz, ktorý by vyhovoval svojim rodičom. Preto aj napriek trestom a ponižovaniu zo strany jej rodičov, v prípade, keď mala ojedinele zlé študijné výsledky, sa presvedčila, že je ukážkový študent a myšlienkové vzorce, ktoré boli vzniknuté na základe jej traumatických zážitkov, ktoré boli spôsobené emočnou stopou, potlačila a uložila do svojho podvedomia. Iveta je teraz už dospelá žena a má prácu v prestížnej marketingovej firme. Jej práca ju baví a napĺňa, ale stále má pocit, že jej pracovný kolektív si myslí, že na túto prácu nie je dostatočne kvalifikovaná. Často sa na pracovisku stretáva s podceňovaním jej nápadov, a to hlavne od mužov. Keď sa Iveta dostane do konfliktu s jej kolegami, tak často reaguje emočne a má bolesti v bruchu. Niekedy sa to dostane do bodu, kedy si musí zobrať aj deň voľna, počas ktorého doma celý deň preplače, pretože má pocit, že nie je dostatočne dobrá, že je hlúpa a nepoužiteľná. Iveta sa počas svojho života dostala do bodu stagnácie a nechápavosti. Veď predsa podstúpila niekoľko manifestačných kurzov, kde sa zverila so svojím problémom a povedala, že si chce zmanifestovať prostredie, kde jej ľudia preukážu rešpekt a oceniajú za jej nápady a myšlienky. Manifestačný guru jej povedal, že stačí myslieť na to, čo chce a skôr či neskôr takéto prostredie pritiahne. Iveta tieto manifestačné techniky poctivo praktizovala, ale žiadne výsledky sa nedostavili. Dokonca sa jej emočný stav zhoršoval a jej konflikty na pracovisku boli čoraz častejšie a intenzívnejšie. A to hlavne z dôvodu, že vo svojom podvedomí si stále nesie myšlienkové vzorce typu nie som dosť dobrá, som hlúpa, musím byť dokonalá, inak ma niekto potrestá. Na základe týchto myšlienkových vzorcov, ktoré si ani sama neuvedomuje, si do života stále priťahuje ľudí, ktorí nej vzbudzujú práve tie emócie, ktoré počas jej traumatického zážitku potlačila. Všetci na tejto planéte zdieľame tú istú túžbu, a to takú, že chceme prežiť naplnený život. Keď sa vytvárala táto hmotná realita, tak sa potreboval vytvoriť aj nástroj, ktorý by nám mal dopomôcť zmanifestovať túto túžbu, prežiť naplnený život. A tým nástrojom je emócia. Naše emócie sú niečo ako náš vnútorný kompás, ktorý nás vedie životom presne tam, kde smerovať máme. Už som tu dával veľa príkladov, ako sa na základe emócií rozhodujeme nasledovať istý druh kariéry, ako si vyberáme prostredie, v ktorom chceme fungovať, ako si vyberáme partnerov, s ktorými chceme tráviť čas a tak ďalej. Koncept je jednoduchý. Chcem niečo, aby mi to prinieslo pozitívnu emóciu a niečo zase nechcem, lebo mi to prináša negatívnu emóciu. A na základe toho budem korigovať moju trajektóriu v živote. Preto stále hovorím, že každá emócia v sebe nesie dôležitú informáciu pre náš osobný rast. Pre tých, ktorí si veľmi nejdú spiritualitu a myslia si, že to, čo hovorím, je veľmi abstraktné, alebo si myslia, že ich sa to netýka, tak predstav si, že si dieťa a prvýkrát vo svojom živote uvidíš oheň. Tým, že si oheň nikdy v živote nevidel, tak prvé, čo ťa napadne je, že ho chceš chytiť svojou rukou. Ako náhle svoju ruku položíš nad plameň, tak sa popálíš a vznikne v tebe pocit bolesti. Tento fyzický pocit bolesti v tebe vyvolá emóciu strachu voči ohňu a takisto aj emóciu ľútosti, lebo na základe tejto skúsenosti si pocity bolesti zažíval ešte ďalšie 2 týždne, ako sa ti hojil pľúzger na prste. Na základe týchto emócií si sa naučil, že priamy kontakt s ohňom je pre teba nebezpečný a neprospešný, lebo ti to prinieslo negatívnu emóciu a naučil si sa opatrnosti k tomuto živu. Takže áno, všetci v tejto realite operujeme na základe emócií. Problém ale nastáva pri našich myšlienkových vzorcoch a presvedčení, ktoré si asociujeme s našimi emóciami a ktoré sú pre náš osobný rast neprospešné. Vrátime sa späť ku príklade s Ivetou.
Na základe jej traumatického zážitku, keď ju jej otec v detstve potrestal za zlú známku, si sebe vytvorila presvedčenie, ktoré v jej podvedomí generujú myšlienky typu nie som dosť dobrá, musím byť dokonalá, inak ma potrestajú. Tieto myšlienkové vzorce nemajú pozitívny vplyv na jej život a bránia jej sa osobnostne posunúť a uzavrieť túto kapitolu jej života. Preto život, vesmír, Boh, nazvi si to ako chceš, jej stále zrkadluje a reflektuje jej vnútorný priestor do vonkajšej reality. Nie je to o tom, že Boh chce potrestať Ivetu za jej hriechy alebo preto, že má Iveta zlú karmu. Ten najčistejší a najvyšší zámer vesmíru je Ivetin osobný rast a chce ju dostať do jej vytúženej reality v čo najkračom čase. Preto jej vesmír zrkadluje jej vnútorný priestor a prezentuje to v jej vonkajšej realite na základe skúseností, kde tak jemne podpichuje Ivetu a šepká jej do ucha: Iveta, prečo si myslíš, že nie si dostatočne dobrá? Prečo si myslíš, že si hlúpa? A Iveta s plačom na to: ja si nemyslím, že som hlúpa. Ja si nemyslím, že nie som dostatočne dobrá. Bože, prečo ma tak trestáš? Ale Boh jej len dáva stále priestor na to, aby sa pozrela do jej vnútra a aby tieto vzorce zmenila, pretože vie, že tieto presvedčenia nie sú pre ňu prospešné. Tieto neprospešné vzorce sa v ezoterike nazývajú aj karmické cykly. Budeš ich zažívať znova a znova, pokiaľ nepokopíš, čo sa ti tieto karmické cykly snažia povedať. Tento koncept karmických cyklov si vieš najlepšie odpozorovať u ľudí, ktorí majú tendenciu cestovať po svete a žiť v rôznych štátoch. Všade, kde sa rozhodnú žiť, či je to Austrália, Anglicko, Nemecko, tak po nejakom čase sa stretávajú s tými istými problémami. Priťahujú si k sebe partnerov s podobným typom správania, majú v robote podobné incidenty a jednoducho dynamika akéhokoľvek vzťahu je založená na podobnom princípe. Keď sa tu na nich všetko navalí a nevedia ustať tlak, ktorému ich vesmír vystavuje na to, aby sa na to do hĺbky pozreli, tak sa rozhodnú presťahovať do iného štátu a začať odznova. No a za pár mesiacov v novej krajine sú presne tam, kde boli predtým. Potom nastávajú otázky typu: Bože, prečo som si k sebe znova pritiahla takého debila? Bože, prečo sa mi zase v práci nedarí? Ale pamätaj, že toto nie je trest od Boha. Je to len ďalšia príležitosť vylečiť si naše neprospešné myšlienkové vzorce a prelomiť tento karmický cyklus. Toto sa týka každého človeka na tejto planete. Týmto spôsobom rastieme, aj keď to je často bolestivá cesta. Preto aj vo svojej tvorbe tvrdím, že spiritualita nie je len o pozitívnom myslení a manifestácii. Spiritualita je častejšie skôr o tom, aby sme boli schopní sa pozrieť vlastným démonom z očí v oči a pochopili, čo sa nám snažia povedať. Túto tému som načrtol vo videu Spiritualita nie je len o pozitívnom myslení, slnečku a jednorožcoch. Keď ťa to zaujíma, neváhaj to čeknúť. Každá minca má dve strany a to isté platí aj pri traumatických zážitkoch, ktoré v nás vytvárajú tieto neprospešné myšlienkové vzorce. Trauma je prekletie a požehnanie zároveň. Keď ťa táto téma zaujíma a chceš vedieť, ako sú naše traumy spojené s našim zámerom, tak čekni moje video s názvom Čo je to Boh? Aký je môj zámer? Zadefinovali sme si manifestáciu, vedomie a podvedomie a takisto sme si povedali, čo je to trauma. Teraz sa môžeme pozrieť na to, prečo tieto manifestačné techniky sú neprospešné v prípade, keď sa v prvom rade odmietame pozrieť do nášho podvedomia. Na to, aby som ti čo najlepšie demonstroval, ako naše podvedomie bráni ku manifestácii našej vysnívanej reality, pripravil som si 2 poháre s vodou, kde použijem príklad z môjho osobného života. Už dlhšiu dobu sebe nesiem túžbu pritiahnuť si k sebe partnerku, s ktorou by som mal romantický vzťah. Vedome sa snažím si v mojich myšlienkach predstavovať, aké by to bolo mať pri sebe partnerku. Predstavujem si, ako sa rozprávame, ako sa smejeme, ako si navzájom pomáhame, ako sa milujeme. Pri týchto myšlienkach sa snažím zapojiť všetky moje zmysly a vytváram si tzv. Trans bytia, v ktorom som presvedčený, že v tejto realite už dávno som. Toto je teoretický a učebnicový príklad manifestácie. Otázka znie, prečo sa mi to stále nedarí zmanifestovať. V ľavej ruke držím pohár, ktorý predstavuje môj celkový vnútorný priestor. Tento priestor pozostáva z môjho vedomia a podvedomia. Čierna kvapalina predstavuje moje podvedomie, o ktorom neviem. Čiže nedokážem identifikovať, aké myšlienkové vzorce moje podvedomie vytvára. V pravej ruke držím pohár s priezračnou kvapalinou, ktorá predstavuje frekvenciu reality, v
ktorej sa chcem nachádzať, čo je v tomto prípade zažívanie si romantického vzťahu. Vráťme sa teda späť ku môjmu podvedomiu a zahrajme sa na vševediaceho Boha, ktorý presne vie, z čoho moje podvedomie v tomto prípade pozostáva, aj keď to ja, Mr. Sator, sám neviem. V mojom detstve som zažil traumatické zážitky, ktoré boli tak silné, že som ich potlačil do môjho podvedomia a neprisvojil si ich. Tieto traumatické zážitky vo mne vyvolali myšlienkové vzorce, ktoré vytvárali myšlienky typu nikto ma nebude milovať takého, aký v skutočnosti som. A keď som o tom vedome nevedel, tak tieto vzorce, uložené v podvedomí, vytvárali moju externú realitu. Prejavovalo sa to extrémnou samotou a izoláciou od okolitého sveta. Často som si kúsal do jazyka v spoločenských situáciách, lebo som sa bál, že za svoje názory budem ostro kritizovaný a súdený. Často som sa hral na niekoho, kto v skutočnosti nie som, len preto, aby som zapadol do spoločnosti ľudí, ktorej som vo svojej podstate ani nechcel byť. Len aby som si podvedome vyvrátil vo svojom vnútornom priestore tvrdenie, že ma nikto nebude milovať takého, aký v skutočnosti som. Už aj keď som konečne zapadol do nejakej komunity ľudí, ktorí ma prijali, upadol som do depresie. Pretože som podvedome vedel, že prijali človeka, ktorého som si ja sám vo svojom vnútornom priestore vytvoril, ale tento človek neodrážal skutočné hodnoty, priority a túžby človeka, ktorým som v skutočnosti bol. Čiže keď som začal praktizovať manifestáciu, kde som si chcel pritiahnuť romantický vzťah, v ktorom by som bol šťastný, tak svojimi myšlienkami som postupne začal plniť svoj vnútorný priestor frekvenciou, ktorá odráža túto realitu. V mojom vnútornom priestore som síce pozmenil frekvenciu, ktorá je bližšie ku manifestácii romantického vzťahu, ale ako si môžeš všimnúť, tak stále to neodráža čistú, priezračnú kvapalinu, ktorá vyžarovala frekvenciu romantického vzťahu, pretože je sfarbená do hneda. Čiže je to mix frekvencií môjho podvedomia, ktoré je presvedčené, že ma nikto nebude milovať takého, aký v skutočnosti som, a vedomia, ktoré vibruje na frekvencii myšlienky typu mám pri sebe partnerku, ktorá ma miluje takého, aký v skutočnosti som. V praxi sa to v tomto hmotnom svete môže ukazovať v rôznych situáciách v mojom živote. Ako som už spomínal, tak manifestáciou nič nezmotňujeme, ale priťahujeme. Život, vesmír, Boh mi na základe mojich myšlienok posiela ženy do môjho okolia, ktorým by som sa mohol prihovoriť a začať potenciálny romantický vzťah. Ale moje myšlienkové vzorce v podvedomí, ktoré vytvárajú myšlienky typu nikto ma nebude milovať takého, aký v skutočnosti som, mi bránia urobiť prvý krok a prihovoriť sa ku potenciálnej partnerke. Niekto by možno povedal, ale veď to je len strach z odmietnutia. Áno, je to strach z odmietnutia, ale v tomto prípade skrýva tento strach oveľa hlbší význam. Keby ma moja potenciálna partnerka odmietla na základe toho, že som sa jej úplne otvoril a dal jej možnosť nahliadnúť do môjho vnútorného priestoru a ukázal by som jej to, kto naozaj som, tak by mi to spôsobilo extrémnu emočnú bolesť, ktorá pozostáva z mojej traumy, ktorej som sa od detstva úspešne naučil vyhýbať. Prečo sa tejto bolesti vyhýbam? Pretože pri prežití môjho traumatického zážitku bola táto emočná stopa tak silná, že som ju potlačil do svojho podvedomia a vytvoril som si vedome neautentickú verziu človeka, ktorého každý miluje. Hociaké skúsenosti, ktoré by ohrozovali predstavu tejto neautentickej verzie mňa, by ma dostávali do nevedomých myšlienkových vzorcov, ktoré som v detstve potlačil. Táto verzia neautentického človeka, ktorú som si vytvoril, mi bráni nadväzovať akékoľvek romantické vzťahy, aby ma ochránila od emočnej bolesti, ktorú si vo svojom podvedomí stále nesiem. Toto je ukážkový príklad toho, že manifestácia je v tomto prípade neprospešná a neefektívna. Aj keby som si na základe svojich myšlienok vedel pritiahnuť nespočetne veľa žien do môjho života, ktoré by mohli byť moje potenciálne partnerky, tak pokiaľ si v sebe budem niesť traumu typu nikto ma nebude milovať takého, aký v skutočnosti som, tak táto trauma mi nikdy nedovolí zažiť vzťah, po ktorom naozaj túžim. Pretože pri každom potenciálnom vzťahu mám tendenciu prezentovať verziu mňa, ktorá neodráža moje skutočné a autentické ja. Čiže každý románik skončí tak rýchlo, ako aj začal. A po B, snažím sa vyhnúť emočnej bolesti, ktorá vznikla na základe mojej detskej traumy, čiže zo strachu pred touto bolesťou je moja iniciatíva nadväzovať romantické vzťahy minimálna, priam nulová. Čiže som stále single. Ak máš nejakú túžbu,
ktorú sa ti dlhodobo nedarí zmanifestovať do tvojej reality, nemusí to nevyhnutne znamenať, že to robíš zle. Alebo že si musíš zaplatiť ďalší manifestačný kurz a slepo dúfať, že tentokrát to už vyjde. Nemusí to znamenať ani to, že potrebuješ byť viac pozitívny alebo praktizovať vďačnosť, aby ťa na základe toho potom vesmír odmenil. Namiesto toho si skús odsledovať vo svojom vnútornom priestore, aké emócie zažívaš pri dennodenných aktivitách a interakciách s ľuďmi. Pokiaľ narazíš na negatívnu alebo nepríjemnú emóciu, nesnáš sa ju potlačiť pozitívnym myslením, ale skús ju naplno precítiť a pochopiť, prečo táto emócia v tebe vznikla. Pretože pamätaj, nespokojnosť s našim okolitým svetom je len známka neschopnosti pozrieť sa do nášho vlastného vnútra.